Drahí bratia a sestry, dnešná bohoslužba slova nás nenechá na pochybách o tom, že naše povolanie tu na zemi je so srdcom upretým na Boha hľadať skutočnú hodnotu. A to jediné, čo je dôležité. Vidíme to veľmi zreteľne v prvom čítaní, kedy si Šalamún žiada múdrosť, lebo to spozná ako najväčšiu hodnotu, ktorú potrebuje na spravovanie národa. A vidíme to aj v Evanjeliu, kde Pán používa príklady ľudí, ktorí našli niečo cenné a kvôli tomu sa vzdali všetkého. A k tomu prirovnáva nebeské kráľovstvo. A v Evanjeliu si môžeme všimnúť, že tento poklad my nachádzame veľakrát v tom našom našej každodennej záhradke, v tom poli, na ktorom každý deň pracujeme. V našich vzťahoch, v našej práci, v našich životných situáciách. A možno tá prvá hodnota, ktorú potrebujeme objaviť, a dnešný svet ju veľmi potrebuje objaviť, je hodnota seba samého. Moja hodnota ako človeka. Lebo žijeme v kultúre, ktorá robí našu hodnotu závislou od mnohých vecí. Ja som len. To je veľmi častá myšlienka, ktorá nám napadne. Podvedome je v nás veľmi často. Ja som dobrý len keď. Ja som hodný lásky len keď. Keď produkujem, keď dávam výkon, keď vyhoviem očakávaniam, ktoré sú okolo mňa. Veľmi výstižne to charakterizoval Lev 14., svätý otec Lev 14. vo svojej novej encyklike Magnificat Humanitas, ktorú píše o umelej inteligencii. A hovorí o nástrahách vylepšeného človeka, lebo jedno smerovanie tejto umelej inteligencie práve preto, aby sme napomohli človeku, aby bol ešte výkonnejší, ešte lepší, ešte dokonalejší, aby viac zvládal. A hovorí, táto vízia je namierená proti ľudstvu, proti človeku. Lebo vidí plnosť života v tom, aby dal väčší výkon, aby minimalizoval krehkosť, aby odstránil nepredvídateľné a aby kontroloval všetko. Keď sa efektivita stáva jedinou mierou hodnoty, tak sa začíname pozerať na človeka ako na projekt, ktorý treba optimalizovať. A nie ako na stvorenie, ktoré je povolané ku vzťahom a ku komunikácii. Veľmi hlboká myšlienka. Ale platí nie len o dobe AI, ale platí o každej dobe, hlavne tej našej súčasnej. Lebo asi celý život vyrastáme práve v tejto mentalite. Nie som dostatočne dobrý, lebo neviem všetko zvládnuť a musím byť lepší. Musím pridať v tomto, v hentom a tamtom. Musím minimalizovať krehkosť, lebo nemôžem urobiť chybu. A nepredvídateľné je nepriateľné a treba mať všetko pod kontrolou. A vtedy môžem byť šťastný, keď viem vyrátať všetko. A preto treba náš život brať ako projekt, ktorý treba uskutočniť. A oproti tomu Svätý Otec stavia človeka ako osobu, ktorá je stvorená v prvom rade pre vzťahy a pre komunikáciu. Aká je to hlboká pravda, ale ako ľahko sa stráca. Priznám sa, že ja ju často strácam, keď si poviem, že ešte toto potrebujem urobiť a toto bude, už bude dobré. Už to zvládneme. A tento projekt, a zrazu príde niekto, nemám čas. Koľkokrát je to v bežnom živote? Keby som nemusel ukladať to dieťa a zaspávať s ním, už som mohol mať navalený rekvár, možno kváskový chlieb napečený, aby mohli jesť niečo zdravé a nie tie kupované polotovary. Aby boli zdraví. A keď niekto v rodine ochorie a zrazu sa o neho treba starať, ako to naruší moje plány a čo všetko by sa dalo stihnúť miesto toho.
Pozor, nehovorím o tom, že prirodzene v nás môže vzniknúť takáto emócia. Nehovorím o tom, že niekedy netreba dieťaťu povedať, urob si to sám. Ale tá motivácia, ktorá je, robím to preto, lebo chcem, aby sa dieťa naučilo samostatnosti a pre jeho dobro, alebo hnevá ma tá okolnosť, lebo ja nemôžem realizovať to, čo chcem. A v tom je ten kľúčový rozdiel. A zrkadlo, v ktorom najviac vidíme tieto naše ťažkosti, nám nastavuje práve dnešný Svetový deň seniorov a starých rodičov. Lebo práve vo vzťahu k odkázanému človeku môžeme najlepšie vidieť, čo považujem vo svojom živote skutočne za hodnotu. A akým spôsobom ma vyruší zrazu nejaká povinnosť, ktorá spočíva v opatrovaní niekoho, v starostlivosti o niekoho. Ale môže to byť aj rodič o dieťa, môže to byť aj u nejakého postihnutého rodinného príslušníka, alebo skutočne seniora, starého rodiča. Často si neuvedomujeme, že to, čo je najdôležitejšie, nie je výkon a druhý nie je niekto, kto ma oberá o čas a energiu, ktorú by som mohol použiť na zlepšenie niektorých vecí. Ale tá skutočná hodnota je vzťah a komunikácia. A paradoxne, keď človek povie vnútorné áno na starostlivosť o niekoho a zriekne sa svojich plánov, tak paradoxne vtedy začína nachádzať pravé hodnoty života. Vtedy začína sa inak pozerať na veci. Nachádza vnútorný pokoj, nachádza radosť z toho a zmysel v tom, čo robí. A zrazu objavuje krásu rozkvitnutého kvetu. Je to až také zarážajúce, alebo veľmi silné, keď idem na prvý piatok niekomu na návštevu a ten človek s obrovskou radosťou ukazuje kvet, ktorý rozkvitol. A teraz tá osoba, ktorá je vždycky taká depresívna, smutná, zrazu ten deň má úžasnú radosť a ukazuje ten kvet. Kedy sme sa naposledy tešili z rozkvitnutého kvetu? A tam v očiach toho človeka vidieť skutočnú, pravdivú, nefalšovanú radosť, ktorú závidíme. Bodaj by som sa ja mohol takto tešiť. Ja vedel takto tešiť. Samozrejme, opäť, teóriu ovládame a niekde táto túžba násilne je. Ale potrebujeme prosiť Pána, aby skutočne tá teória prešla do praxe, do nášho každodenného života. Lebo ako hovorí v ďalšej myšlienke svätý otec Lev, ľudstvo nezachráni to, keď budeme rásť v sebestačnosti, ale v to, keď vstúpime do vzťahov, ktoré nám prinášajú slobodu a do spoločenstva, ktoré nás premieňa. Čo vo mne vyvolávajú tieto myšlienky? K čomu ma pozývajú?